The real deal, Slovak language. Stovky rokov pohania neúctievali Boha v duchu a pravde, ako je uvedené v Jánovi 4 hodiny 23 minút. Hovorí sa v ňom, ale prichádza hodina a teraz je, keď praví ctitelia budú uctievať Otca v duchu a pravde, lebo Otec hľadá takých, aby ho uctievali. Praví ctitelia sú praví kresťania a musíte pochopiť, že momentálne nie ste ani jedným, ale dúfajme, že v budúcnosti budete. Pohanským kresťanom a svätým, ktorí boli duchovne spravodlivými veriacimi, sa stala tragédia. Boli zabití inými tzv. Veriacimi, ktorí boli fyzicky spravodliví. Všetci sa pred stovkami rokov nazývali kresťanmi, rovnako ako sa nazývajú dnes. Praví kresťania sú jediní, ktorí vám môžu dať pravdu o novom zákone, pretože majú v sebe ducha pravdy. Boh má poriadok, Boh Ježišovi a Ježiš učeníkom. Učeníkom bola odhalená pravda a tajomstvo. NK 4, 11, 12 a on im povedal, vám je dané poznať tajomstvo Božieho kráľovstva, ale tým, čo sú vonku, sa všetko deje v podobenstvách, 12 aby videli a nevideli a počúvali, ale nerozumeli. Lukáš 8, 9, 10. Vtedy sa ho jeho učeníci pýtali, čo znamená toto podobenstvo. 10 a povedal, vám je dané poznať tajomstvá Božieho kráľovstva, ale ostatným je to dané v podobenstvách, aby vidiac nevideli a počujúc nerozumeli. Učeníci boli najprv nazvaní kresťanmi v skutkoch 11 hodín 26 minút. Kresťania prechádzajú procesom posväcovania a stávajú sa svätými. Sú to teda kresťania a svätí, ktorí učia veriacich tých, ktorí nie sú pokrstení Duchom Svätým s prejavom Ducha pravdy. Veriaci musia počuť pravdu od pravých kresťanov alebo svätých. Rimanom 8:8 tak teda tí, čo sú v tele, nemôžu sa páčiť Bohu. 1. Korinťanom 15 hodín 44 minút. Zasieva sa prirodzené telo, vstáva duchovné telo. Je prirodzené telo a je duchovné telo. Efezanom 1 hodina 13 minút. V neho ste aj vy dôverovali, keď ste počuli slovo pravdy, evanjelium o svojej spáse, v ktorého ste aj uverili a boli ste zapečatení Svätým Duchom zasľúbenia. Musíte mať ducha pravdy, aby ste učili pravdu. Len praví kresťania a svätí majú v sebe ducha pravdy. JN 16 hodín 13 minút, keď však príde on, duch pravdy, uvedie vás do všetkej pravdy, lebo on nebude hovoriť zo svojej vlastnej autority, ale bude hovoriť čokoľvek, čo počuje a on ti povie veci, ktoré prídu. Boh sa postará o tých, ktorí zabili pravých kresťanov a svätých. Zameriavam sa na to, aby som vás pripravil stať sa svätým. A predtým, ako sa stanete svätým, musíte sa najprv stať skutočným kresťanom. Pravý kresťan je naplnený Duchom Svätým a hovorí inými jazykmi, ako je uvedené v skutkoch 2:4. Je iróniou, že tí, ktorí sa podieľajú na zabíjaní pravých kresťanov, sa nazývajú kresťanmi. Od zabitia všetkých pravých kresťanov pred stovkami rokov nebol jeden pravý kresťan. To, že sa nazývate kresťanom, z vás ešte nerobí kresťana. Musíte splniť Božiu definíciu v Novom zákone. Pochopenie tragédie toho, čo sa stalo veriacim s pohanou, je len používanie zdravého rozumu. Boli to fyzicky spravodliví veriaci, ktorí chceli ovládať duchovne spravodlivých veriacich peniazmi, mocou a kontrolou. Jediný spôsob, ako ich mohli ovládať, bolo zabiť ich. Radšej by zomreli, ako by zmenili pravdu v slove Božom, pretože mali v sebe ducha pravdy. Ján 14 hodín 17 minút, ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí, ani nepozná, ale vy ho poznáte, lebo prebýva u vás a bude vo vás. Čo sa stalo potom, čo zasiahlo veriacich? Denominácia. Každý môže založiť denomináciu na základe vlastného názoru. Preto mnohí nazývajú náboženstvo názorom. Môže to byť založené na malej pravde alebo na žiadnej pravde. Otázka, ako očakávate, že akákoľvek denominácia po stovkách rokov bude poznať pravdu teraz, keď začala bez pravdy? Len preto, že existuje nejaká denominácia, ktorá učí svoje falošné príbehy do tej miery, že sa z toho stane tradícia, to ešte neznamená, že je to pravda. Ani jedna denominácia nevedela, že Matúš 28, 19, 20 je definícia kresťana. Alebo že Ján 3, 5, Marek 16, 16, 18, Skutky 2, 4 alebo dokonca Ján 3 hodiny 16 minút definujú, čo je kresťan. Každý z týchto textov hovorí o Kristovom duchu, Božom duchu a duchu pravdy. Akokoľvek si človek myslí, že je inteligentný, nebol schopný pochopiť duchovnú pravdu v slove Božom.
1 KOR 2 hodiny 14 minút, ale prirodzený človek neprijíma veci Ducha Božieho, lebo sú mu bláznostvom, ani ich nemôže poznať, lebo sa posudzujú duchovne. Pastor alebo vodca stojaci pred zborom, ktorý sa nazýva kresťanom a zbor kresťanmi, nepozná nový zákon a netuší, o čom je Božie kráľovstvo. Prečo sa neporovnávaš s učeníkmi, ktorí boli nazvaní kresťanmi potom, čo boli pokrstení Duchom Svätým? Skutky 11 hodín 26 minút. Ježiš ich učil pravde, prijali Ducha Kristovo. Ján 20 hodín 22 minút dostali Ducha Božieho a Ducha pravdy, keď boli pokrstení Duchom Svätým. Skutky 2, 4 a musíte hovoriť v jazykoch. Marek 16 hodín 17 minút. Skutky 2, 4 uvádzajú, a všetci boli naplnení Duchom Svätým a začali hovoriť inými jazykmi, ako im Duch dával hovoriť. Potrebujete Ducha Kristovho, Ducha Božieho a Ducha pravdy, aby ste boli naplnení Duchom Svätým. Tí z vás, ktorí hovoria jazykmi, sa teraz musia naučiť pravde, kým príjmete Ducha pravdy. Veriaci, mysliaci, že sú kresťania, povedal, že sa narodili v tejto denominácii a že v tejto denominácii aj zomrú. Len preto, že táto denominácia existuje už stovky rokov, stala sa tradíciou so svojimi falošnými naratívmi. Veriaci musia pochopiť, že keď fyzicky zomriete, budete naďalej duchovne žiť. Ján 5 hodín 29 minút a vidíte tí, čo robili dobro, k vzkrieseniu života a tí, čo páchali zlo, k vzkrieseniu na odsúdenie. Cieľom cirkvi je, aby sa veriaci stali kresťanmi a svätými. Cirkev nebola založená preto, aby uspokojila alebo prinútila cirkevných predstaviteľov zbohatnúť. Zobuď sa. Počuj a priím do svojho srdca pravdu v slove Božom.